Vítam ťa u nás v Piešťanove. Oj, kalani, čau, čo ste to pre mňa pripravili? Pozerám, že... Ahoj. Akože, to, čo je toto tu? Ja som o tom nevedel, to vážne také funguje. Povedz si mi, čo o tom. Čo, o čom to je vlastne? Piešťanom musí byť prehľad. Každý by mal mať špezieku, kto je správny z Piešťan. Lebo vedel som, že Piešťanov je ďaleko od stanice do centra a že vlastne tu sa za každého počasia jazdí, de facto vidím tu kopec bicyklov, pomaly som to nevidel na žiadnom meste, ale toto je pre mňa novina, takže to aby bol poriadok, tak to musí byť, hej. A je to spoločnosť vlastne, ktorá vydáva tieto značky a robí ešte aj rôzne takéto akože akcie v rámci piešťanského cyklistického života, tak akože podporujeme tento trend akože zdravého životného štýlu. To je fantázia, chalani, tak poďme na to. Ideme, čaute. Prvá zastávka.